Volám sa Alex, mám 22 rokov a študovala som 6 rokov fotografiu. Žiaľ Bohu, ako prváčka na strednej škole som bola závislá na drogách a preto som vyhľadala pomoc. Neskôr, o 2 roky neskôr som mala poruchy príjmu potravy typu bulimia. Nakoľko ja som kedysi bola v situácii, kde mne museli pomôcť ľudia, tak rada by som to obratila tak, aby som ja dokázala pomôcť iným. K dobrovoľníctvu som sa dostala úplnou náhodou. Často som chodievala do školy okolo takého miesta, kde bol cirkus a čoraz viac som cítila, že mi to prekáža a že sa mi to nepáči. Tak som sa rozhodla, že s tým začnem niečo robiť, pretože ja si myslím, že ľudia majú momentálne o mnoho väčšiu moc ako vyjadriť svoj názor. A teda ozvala som sa Slobode zvierat a neskôr som sa dopracovala do Greenpeace. Nakoľko som nezamestnaná, tak hlavne to, že človek nemusí sedieť doma, ale môže svoj čas využívať efektívnejšie a hlavne ja som taký človek, že mám veľa entuziazmu, takže mám pocit, že chcem urobiť viac a viem, že dokážem pomôcť. A ten pocit zadozučinenia je skutočne taký až extatický. A mne osobne sa najviac páči na dobrovoľníctve hlavne ten sociálny kontakt, že sa môžem kontaktovať s ľuďmi, ktorí zmýšľajú podobne ako ja. Nemaj blbý pocit, staň sa dobrovoľníkom. Ešte, že som aj ja dobrovoľník, inak by som mal teraz riadne blbý pocit. Nemaj blbý pocit a staň sa dobrovoľníkom. 1 hodina týždenne môže zmeniť život nielen iným, ale aj tebe. Nezáleží na tvojej profesii ani na tvojej kondícii. Zapojiť sa môže každý.